Nazdar, moje meno je Tyrelli a ja tam pri 5. dieli z hry Ark Survival Evolved mapy Fjordur. A pokiaľ je prvá vec, ktorá vás zaujíma to, že čo sa stalo s tými dvomi bobrami, ktorých som začal tamovať v minulom dieli, teda na konci minulého dielu, ten prvý bobor zmizol a už som ho potom nikdy nenašiel. A nie, nezabil som ho. Ale počas toho, ako som si vyrábal oštep na to, aby som ho odstránil a vyšiel som potom von z domu, tak už som ho nenašiel, takže asi to pochopil. Ale ten druhý to prežil a dokonca som ho aj tamol, takže aspoň jeden z dvoch, I guess. A na začiatku tohto videa som sa rozhodol pripraviť sa na to, čo príde, aj keď som vlastne ešte úplne ani nevedel, čo príde, ale rozhodol som sa vyrobiť teda strašne veľa nábojov a z tých nábojov sa potom vyrábali tie uspávacie šípky, keďže mi vadili narkotické šípy, lebo dávajú strašne veľký damage. A popri tom som ešte povyrábal nejaké sedlá, lebo prečo nie, že áno. Avšak v tomto videu som chcel skúmať ostrov, ale problém je, že celý ostrov alebo väčšina ostrovu je pokrytá snehom a to znamená zima a to znamená, že potrebujem nejaké dobré brnenie na to. Ale na to, aby som vyrobil také brnenie, som potreboval strašne veľa srsti a aj keď som sa ho snažil získať z bobrov, tak to nestačilo. Popri čom som ešte natiažil nejaké železo a vyrobil som si ďalšiu pec, pretože železo sa vždycky hodí. Takže som bol nútený ísť trošku ďalej do chladného biomu, aby som získal trošku viacej srsti. Čiže môj plán bol sa v podstate držať pri okraji a zabíjať všetko, čo, z čoho mi môže padnúť srst. Popri čom som našiel tohto Allosaura, ktorý bol celkom vysoký level a rozmýšľal som, že ho tamnem, keďže som ho už v minulom dieli riešil. Avšak na to si musíte ešte chvíľku počkať. A takto som fungoval celú noc, keď som išiel do zimného biomu, zabil som niečo, čo malo srst a potom som sa rýchlo vrátil, pretože mi to dávalo damage tým, že bola taká strašná zima. A popri tom celom som vlastne aj preskúmaval oblasť celkom, keďže som sa držal iba na okraj, takže som išiel tak nejako dookola toho ostrova a našiel som toto krásne miesto s týmto mostom, ktorý išiel nad vodopádom, ktorý sa vlieval do mora pod ním a bolo to vážne pekné. Ešte k tomu tam bola aj runa, ale tu som sa rozhodol si nechať na neskôr. Pokračoval som ďalej po južnej strane tohto ostrova na západ, myslím, asi no doľava, takže asi na západ. Čiže som vlastne išiel po obvode, keďže som stále nemal dostatočne veľa srsti. A videl som náhodou veľmi pekné miesta a neskôr som stretol aj tohto vlka, ktorý bol dosť vysoký level a nakoniec som sa rozhodol netame, lebo proste bol ďaleko a bolo to nejaké celé komplikované, takže som sa na to vykašľal. A keď už som mal dosť všetkého, tak som to nejako tak sekol cez stred ostrova, lebo tam som zistil, že je obrovské jazero a v podstate tam nedostávam damage, lebo tam nie je sneh. A bolo to vážne nádherné, takže v podstate aj keď som si išiel vyrobiť brnenie na toto celé, tak už som veľkú časť ostrova preskúmal. Ale tie severné miesta som iba preletel, takže v podstate sa to stále oplatilo. Nehovoriac o tom, že popri srsti som našiel aj strašne veľa chytínu, čo mi popadalo do škorpiónov a tak ďalej. Čiže aspoň nebol problém vyrábať ďalšie sedlá, takže v tomto to bolo tiež úplne úžasné. A našiel som ešte aj obsidian. A ešte aj med, ktorý bol v týchto utvároch, neviem, ešte som to takto nevidel, takže pre mňa to bola celkom novinka, bol som prekvapený, že takto môže byť med uložený. Prišiel som domov a hneď som začal kraftiť. Najprv som si vyrobil celé brnenie na zimu. Vďaka vypálenému železu z tých dvoch pecí, ktoré som urobil, tak som si mohol urobiť sedlo na bobra, čiže konečne som mohol zbierať drevo vo veľkom. Z toho chytinu som vyrobil sedlo pre moju snežnú sovu. A ešte vďaka obsidiánu som si vyrobil nožnice, čiže som sa mohol konečne ostrihať, čo nebolo úplne dôležité, ale hej, zadarmo suroviny, že áno, keďže vlasy sa môžu použiť ako srst. Takže obrovský upgrade, ktorý bol, že veľmi satisfying. Po čom to pravé dobrodružstvo ešte iba začalo. A popravde toto je prvýkrát, čo som ja jazdil na tejto snežnej sove a ani som nevedel, že má takúto abilitu. Sú zvýraznení všetci dinosauri, čiže to je úplne že úžasné, lebo keď sa niečo maskuje a v arku sa toho maskuje veľa a niekedy si ani niečo nevšimnem, tak toto mi pomôže a žiadny raptor ani nič také ma už neprekvapí. Môj aktuálny cieľ bolo dostať sa na sever, keďže to som vôbec nemal preskúmané a prejsť celé to pobrežie. A musím povedať, že to bolo nádherné. Vážne, ja neviem prečo, ale ja milujem tieto ihličnaté stromy, lebo ten les, ktorý vytvárajú, vyzerá to strašne dobre proste a strašne sa mi to ľúbi. V diaľke som videl tento ostrov, ktorý sa nachádzal ešte severnejšie,
A aj keď som sa chcel držať hlavne tohto hlavného veľkého, mne to nedalo a ja som sa rozhodol tam ísť. Cestou som použil moju úžasnú abilitu, keď som videl týchto megalodonov vo vode a bol som taký, že OK, tuto rozhodne nemôžem spadnúť, lebo to by bolo, že veľmi nebezpečné. Po príchode na ostrov som pochopil, že toto bude zrejme taký biom bažiny, čo znamená, že sa tu nachádzajú obrovské hady a všelijaká háveť podoby obrovského hmyzu. Našiel som aj tieto domčeky, ktoré tu boli ukryté a myslím, že už zažil lepšie dni. A popri nich bol ešte tento Spinosaurus, takže toho som sa tiež chcel držať ďalej. Keďže túto snežnú sovu som ešte neskúšal vôbec v súboji, takže snažil som sa vyvarovať nejakým zbytočným konfliktom. A keď som prechádzal tento ostrov, tak som si všimol tento úžasný hrad, ktorý bol na vrchu a dal som si sľub, že raz si tuto musím postaviť bejsku, lebo je to proste strašne cool. A áno, je trošku v horšom stave, ale úprimne, vysekali by sa tieto stromy, niečo by sa tu pekne postavilo, povyplňalo a mohlo by to byť veľmi pekné. Takže rozhodne, možno v nejakom videu sa sem ešte pozriem. A samozrejme ani nechcem hovoriť o tých runách, ktoré som tu ponachádzal, lebo tých bolo tiež strašne veľa. Po výlete na tento hrad som sa vrátil späť a rozhodol som sa ešte vyplniť celú tú mapu toho nášho základného ostrova, popričom som ponachádzal ďalšie runy. A keď som sa tak pozeral na tú mapu, tak som si všimol, že ten hrad, ktorý bol na tom malom ostrovčeku Baži na tom, bol zaznačený na mape a všimol som si, že taký istý hrad a ešte väčší je zaznačený aj na tom hlavnom ostrove, tak som sa tam bol pozrieť a hovoril som si, že to nemôže byť náhoda, že tu mám tiež hrad a hentam sa nachádza hrad a reálne tam aj je, teda fyzicky. Ale nech som hľadal, ako som hľadal, našiel som aj takúto cestu, ktorá sice nikam neviedla, iba na kopec a vyletel som až na ten najvyšší vrch toho celého ostrova, ten hrad som jednoducho nenašiel, takže som sa rozhodol na to celé vykašľať a povedal som si, že možno v ďalších videách sa pustím do pátrania tajúplného hradu. Po návrate domov som začal realizovať svoj plán tejmnúť Allosaura. A ako prvú vec bolo, že som ich nalákal dole medzi bobrov a tým, že sú strašne agresívni, tak zaútočil na nich a dvaja z nich zomreli a ten najvyšší level, ktorého som chcel, nezomrel. Ale nechcel som to riskovať a nechcel som ho začať tajmovať, lebo som sa bál, že má už dosť nízky život, takže medzičasom som sa rozhodol ešte vyrobiť rýchlo lupu, na čo som potreboval nejaký kryštál a v podstate to nebol nejaký problém. Avšak na to, aby som tú lupu mohol nejako úspešne použiť, tak som ho potreboval niekde zatvoriť a rozhodol som sa využiť moju trapku. Avšak problém bol, že Allosaury sú veľmi agresívni a bál som sa, že keď ho tam navediem, tak miesto toho, aby išiel po mne do tej trapky, tak zaútočí po mojich zvieratách, ktoré sú vedľa môjho domu. Takže začal obrovský plán toho, a čo som vlastne chcel už spraviť aj tak predtým, začal som stavať pomocou bobra hlavne teda, lebo to vyžadoval strašne veľa dreva, začal som stavať takú hradbu z týchto ostňov. Počom keď som to postavil, tak som sa rozhodol zavolať Allosaura a poviem vám, že to bolo veľmi zdlhavé, pretože ten Allosaurus útočil na všetko, len nie na mňa a bolo to veľmi zdlhavé. A keď už som konečne ho dostal k tej trapke, tak sa stalo toto. Ježiš, prosím, to stihnem, aby ma nemusel zaujímať. Nie, nechod sem, nie. Bože môj, ďakujem za tie pičky. Nie! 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 No, našťastie zaútočil do ankylosaurov, ktorí sú úplní tanci. A našťastie moji dinosaury majú obrovský level, takže aj keď zaútočil do pteranodonov, tak to vedeli vystáť. A toto je vlastne ponaučenie, tejmujte vysoké levely. Lebo ak by som mal, ja neviem, level 50 alebo 40, tak ich zabije na 3 rany. Takže žiaľ, prišiel som o Allosaura, ale neprišiel som o žiadne zviera, takže to bolo úplne v poriadku. Úprimne, potom som nevedel, čo mám robiť, lebo zviera, ktoré som mal odložené na finále tohto videa, mi zomrelo a nevedel som, či mám to video ukončiť teraz, alebo mám ešte niečo skúsiť, alebo tak. A vtedy som si všimol, že je tu červený drop blízko, tak som sa rozhodol tam ísť pozrieť, lebo však aspoň, keď už nemám to Allosaura, tak aspoň sa tam pôjdem pozrieť, či tam niečo zaujímavé nie je. A toto rozhodnutie zmenilo celé video. Teda, nie celé video, ale aspoň koniec videa, tak. V tom drope boli nejaké zaujímavé veci, predsa len to bol červený drop, takže niečo sa tam dobre našlo. Ale ten drop nebol sám o sebe, čo bolo také špeciálne. Keď som sa išiel pozrieť trošku ďalej, videl som nejaké zvieratá a jedno z nich bolo Rex. A ten Rex bol level 130. Čo nie je úplne že najvyšší, ja by som bol spokojný tak zo 140, 145, 150, ale hej, 130 prvý tame môže byť a rozhodol som sa tameť toho Rexa. Čo možno príde trošku šialené, ale
veril som si a myslel som si, že na to mám. Problém však bol, že bol hneď vedľa toho útesu, takého obrovského, ktorý ide do mora. A tam aj spadol, takže vlastne a nemohol som ho tam omráčiť, lebo by sa utopil. Čiže moja jediná cesta von bolo ho doviezť na súš, čo by znamenalo, že by som to musel celé obísť, celý ten obrovský útes a dostať ho na pláž. A to je moc veľa práce na to, aby som to ja robil a je to moc dlhavé. Takže som sa na to vykašľal a ukončil som video. Že? 40 minút som sa snažil vytrepať sa hore a obísť celý tento útes. Bolo to umorné, možno to ani nebolo 40 minút, neviem, možno to bolo aj viac, nepamätám si. Najhoršie na tom bolo, že on bol vo vode a ja som ho sa na neho musel dať, aby na mňa mal agro, teda takže som musel ísť k vode, ale problém je, že keď sa dotknete vody, tak vás to automaticky vyhotí z lietajúceho tvora, že áno, takže by ma potom zabil a to sa aj párkrát stalo, nezabil ma, ale teda bolo to veľmi, veľmi blízko. Plus ešte nebudem hovoriť o tom, že pod vodou sú všelijaké zrúdy tiež a tie chcú tiež na mňa zautočiť alebo na toho Rexa, takže to som riešil to, aby sa k nemu nikto nedostal, čo bolo veľmi stresujúce, ale nakoniec síce moja Hedviga, moja sova mala ani nie 40% života svojho, ktorý mala na začiatku, tak sme to zvládli. O môj Bože, sme ho von. Je vonku konečne. Potom nastávalo už tajmovanie, ktoré nebolo až také ťažké, ako sa to zdalo. V podstate som ho iba prenasledoval sovou a on chudák nemal moc na výber, ale iba odpadnúť na zem. Čo sa tiež trvalo nejakú dobu, nebudem si klamať, bol som to celkom dlho, ale zvládol som to a ležal. Ale samozrejme, že po tomto celom som už neho nechcel prísť. A preto som pre istotu vyrobil ďalšie tieto zábrany, ktoré mám okolo bejsky. A dokonca som tam postavil túto malú chladničku, keďže som sa rozdohol tajmovať tým Prime Meatom. A tým, že sa veľmi rýchlo kazí, tak si ho budem odkladať tam, lebo predsa len tá efektivita tajmovaním Prime Meatu je lepšia ako obyčajným mesom. Takže som sa takto rozhodol. A tie pichliače boli tam čisto kvôli tomu, aby sa tam niekto nedostal, lebo poznám tieto miesta. Poznám, že Raptor len tak si ide okolo, vidí uspané zviera a zaútočí do neho. Medzi časom, čo tam ten Rex ležal, som sa rozhodol získať nejaký Prime Meat. A získal som nejaký, nie moc, ale aspoň zo pár, ale našiel som tohto škorpiona, ktorý bol veľmi vysoký level a preto som sa rozhodol si ho zobrať so sebou. Zatiaľ, čo som ho uspal, išiel som rýchlo skontrolovať Rexa, či je všetko v poriadku a presne som to vedel, lebo hneď na ňom boli dva raptory, ktorí sa k nemu snažili dostať. Takže som bol vďačný, že som tam dal tie ostne okolo neho. Potom ešte, čo som našiel toho škorpiona, som si všimol, že tam je Alpha Raptor, ktorý je veľmi super na to, že z neho dostajem veľké množstvo primitu a ešte veľké množstvo bodov na skúsenosti. Takže potom, čo som si zobral runu, aby mi to trošku búslo, som sa rozdol ho zabiť. A súboj to bol dlhý, keďže majú nesmierne veľa života, ale môj Argentavis je veľmi silný, takže to nebol nejaký problém. Počom už som mal dostatočne veľa primitu na to tejmnúť aj niekoľko rexov. Škorpión sa mi tejmol veľmi rýchlo a hneď som ho aj odniesol do bejsky a dal som moje meno. Ale popri tom som si všimol, že tu je aj Brontosaurus hneď blízko pri mne a preto som rozmýšľal, že možno na budúci diel si ho tejmnem, nebol som si ešte úplne istý, lebo bol celkom dobrý level, ale čo ja viem, možno si to ešte tak 6 krát rozmyslím. Keď som bol doma, som si ešte vyrobil aj sedlo na Rexa a bol som pripravený si ísť po neho. Je to tak, Rex bol tejmnutý, osedlaný, rozhodol som sa mu ešte dať aj meno a rozhodne som nemohol zabudnúť aj na skin, ktorý som mal z ARK seriálu. A to je na toto video všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite to vyjadriť a ja sa s vami uvidím pri ďalšom videu z ARK Survival Evolved mapy Fjordur.